Justin Bieber. Justin Bieber neznám. To viem, ako, ale... No, to je ťažké, Justin Bieber je ťažké. Nejaký prachatý puberťák. No, prachatý puberťák. Harryho Pottera sme hrali. Ako? To nie je zle, že Dr. Jekyll a Hyde, že dvoch by ste si dali hneď. Jeden by bol Dr. Jekyll a druhý by bol Hyde. Iba to jeden, ne? Alebo jeden? No, jeden, no. Dáš si ty? A ktorý je ten hodný, ktorý je ten zlý? Dr. Jekyll je ten hodnej a Hyde je ten, čo... No, řekneš jméno, jak je to stejně jako u Hardy. No. Dobre, takže máme Dr. Jekyll a Mr. Hyde v jednej osobe. Nejakého ďalšieho schizofrenika môžeme poprosiť? Ktorý? Toto asi nebude poznať. Skúsme niečo také, čo všetci... Skúsme teraz nejakú historickú postavu. Drákula. Komenský. Komenský. Kto tu bude vedlo? Radšej Komenského? No. Dobre, tak Michal bude Komenský a Geňo by mal byť kto? Ako? Lady Gaga. Poznám, no, ale ta nic nedělá, ta je jenom blbá. Aha, tak vlastně jo. Obleď sa do mesa, máš to vybavené. A poznáš nejakú pesničku, či nie? Ne. Aha, tak to bude ťažšie potom. Tak skúsme niečo iné. Nebude? Ako? Archapela by si mohol byť ináč. Sme tu to nehrali? Já. Já Arabela? No. Dobre, čiže ja to zrekapitulujem. Máme tu doktora Jekylla a Mr. Hyde v jednej postave, hej, to bude Igor. Máme tu Arabelu, to bude Geňo. A máme tu pána Komenského v podobe Michala, hej. A máme tu jedného Ondru, ktorý ani jedno nevie, čo bude. Každopádne príde do televíznej relácie si nájsť svojho budúceho partnera alebo partnerku. Toto sú tí potenciálni partneri. A princípom tejto hry by malo byť to, že by mal všetkých troch pomaly a iste nejakým spôsobom odhaliť. Je to skutečně na kostýmy takový omezený, to. No, super. A tak je to nápoveda, no. Iná funkcia, ale... Školník od Komenského. No já mám asi všechno. Musel být papír, určit. Toto si zober, hoci ktorý si. Mně stačí jeden. Ano? Ne, to bude hádat. OK, môžeme zavolať Ondru v tomto momente na scénu, aj so slečnou, o ktorej sa dozvieme, či dával pozor, alebo nie, ale veríme, že nie. Ďakujeme. Ja len otázočka, či slyšel Ondra zadanie. Ďakujem pekne. No. OK, dámy a páni, začína sa seznamka, kde sa ide seznámiť Ondra teď. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Promiňte, naskytla se mi taková možnost najít si jakoby partnera, partnerku. Už jsem dlouho jakoby v partnerském vztahu nežil.